Čaute. Na začiatku tohto videa by som chcel povedať, že pokiaľ si sa rozhodol robiť nejaký profesionálny šport, jedno či to je atletika, či to je gymnastika, či to je vzpieranie, hociaký šport, pokiaľ si sa to rozhodol robiť na profesionálnej úrovni, tak to nemá nič spoločné so zdravím. Pretože byť vrcholový športovec nemôžeš celý život. Môžeš to robiť 10 rokov, 15 rokov, ale proste jednoducho nemôžeš to robiť celý život. Tak je to aj vo vrcholovom futbale, vrcholovom hokeji. Je veľmi málo prípadov tých vrcholových športovcov, že to fakt robia celý život. Možno sa to dá, ale je to ojedinele. Takže v týchto športoch nemusí byť doping, aj keď tam samozrejme doping je. Ale je jedno, aký je to šport. Pokiaľ si sa to rozhodol robiť na profesionálnej úrovni, tak to není na celý život. Vrcholový šport není zdravý, pretože je zdravé zabehnúť 100 metrov pod 10 sekúnd. Určite to není zdravé. Títo športovci trénujú niekoľkokrát denne a sú schopní tomu obetovať všetko. Príprava na olympijské hry je strašne náročná, či tam je doping, alebo tam není doping. Takže vrcholový športovec nemôžeš byť celý život. A nemá to nič spoločné so zdravím. Takže začnem asi tak. Videl si video Jonáša Petrika. Je to taký celkom, dá sa povedať, zaujímavý človek, ktorý točí videá na troška inej úrovni, odhaluje ľuďom pravdu, alebo im ukazuje, ako to naozaj funguje v tomto drbnutom fitness svete. Lebo toto už fakt, že není normálne. Čo sa tu deje? Dobre, Braško, dám ti pár príkladov. Pre mňa je najväčší vzor v kulturistike, v naturálnej kulturistike, Lukáš Topinka. Ten človek má prácu, kde fyzicky maká a cvičí viac ako 10 rokov. Teraz, tento rok, sa stal majster Európy v klasickej kulturistike. Do 80 kg. Bráško cvičí viac ako 10 rokov a má 80 kg svalov. Takže zober si toto do hlavy a teraz si sám správ názor na ľudí, čo nemajú ani 20 rokov a na súťaži majú 100 kg svalov. Súťažnú váhu má 100 kg alebo okolo 100 kg. Zober si to tak, že títo ľudia cvičia možno tak 2-3 roky. A že majú 100 kg svalov. A Lukáš Topinka, majster Európy v klasickej kulturistike, naturálnej klasickej kulturistike, cvičí, teda vlastne není to v naturálnej kulturistike, je to v kulturistike vo váhovej, v klasickej, pretože naturálna kulturistika je sank a Lukáš spada pod IFBB, ale hlavne o čo tu ide, že ten chalan cvičí viac ako 10 rokov a má 80 kg svalov a príde niekto, kto nemá ani 20 rokov na súťaž, postaví sa na pódium s váhou okolo 100 kg a bude ti tvrdiť, že je naturál. Bráško, a ty mu to vážne zožereš? To si tak sprostý, že si necháš strať na hlavu. Čo sa týka športu, je jedno, či to je bikini fitness, wellness fitness, body fitness, či to robia ženy, či to robia chlapi. Sype sa všade. Je jedno, v akých je to kategóriách, ale proste sype sa všade. Dokonca aj bikini fitnessky, veď kde si to videl, že za 2 mesiace sa niekto pripraví na súťaž? Však hoci ktorá bikini ti povie, však pripravovala som sa 2 mesiace. Že pripravovala som sa na súťaž 2 mesiace. Bráška, to je vážne, že reč. Chlapci, čo hovoria, že vieš čo, ja nechcem byť veľký, nechcem toľko sypať, radšej pôjdem do fyzik. Jebe ti. Však fyzici sypú viac ako kulturisti. Len ide o to, že chlapcom sa nechce mákať. Na to, aby si sa postavil na kulturistické pódium, ti nestačia 2 roky sípania. Tam musíš sypať minimálne 5 rokov a pracovať na sebe.
No ale čo, dnešná doba je rýchla, takže každý tam pošle 2-3 kúričky, nasype to a ide súťažiť, ide si pre medaile. A to isté bikini fitnessky. Čo si myslíš? Jasne, že na bikini fitness a na fyzik nepotrebuješ sypať, ale to by si musel trénovať aspoň 5 rokov. Takisto na tie bikini fitnessky. Ne, oni chcú rýchlejšiu cestu. Tak začnú sypať, sypú 2-3 mesiace a postavia sa na pódium v bikinách. A potom príde s medailou, ešte k tomu vyhrá. Pochopíš to? Ja to nechápem, bráško. Poviem ti, že tento kulturistický svet ide do sračiek. A potom stále hovoria o nejakých monitoroch a o tom, že sa robia dopingové skúšky. No. A vieš, ako to prebieha? Myslíš si, že rasťak ti na Európe nájdu? Alebo že keď vysadíš sypačku s detekčnou dobou, keď ideš všetko rýchle estery a k tomu ideš tabletkové, myslíš si, že ti to nájdu? Veď 90% tých ľudí, čo stojí na Európe, je tak nasypaných, že sa ti o tom ani nesnívalo a ty im veríš, že sú naturáli. Bráško, zober si to video Jonáša Petríka, kde hovorí, že tí ľudia, čo sa najviac tvária, tak tí majú najviac za ušami. A ľudia, čo povedia, že sa stali profikmi bez sypačky, alebo že jednoducho si vybojovali účasť na Olympii bez sypačky, také nič neexistuje. To sú všetko sračky, všetko klamstvá. Prečo ti takýto človek nepovie, že sype? Nemôže to povedať kvôli sponzorom, pretože by sa na ňu sponzor vysral a žiaden človek ti nebude propagovať bežne sypačku a branie steroidov. Pokiaľ teda nesúťaží v nábe, pretože tam je im to úplne ukradnuté. Tam sa žiadne dopingové skúšky nerobia. Preto väčšina pretekárov, čo dostane stopku na majstrovstvách Slovenska, že ich tam prichytí dopingová kontrola, potom idú do NABY a tam idú pretekať. No a nepovedia, že dostal som stopku na 3 roky. Povedia, že mám na to dôvody, proste. NABE bude lepšie, skúsim to. V IFBB už nemám čo dosiahnuť. To vieš, komu hovorím. Takže asi takto to nejak funguje v tomto svete. Takže nenechaj sa zmiasť pičovinami, hlavne keď ti niekto bude tvrdiť, čo nemá ani 20 rokov, že je naturál. Najlepšie je od takýchto ľudí počúvať. Ježiši, ja to mám tak ťažké, proste ja dodržujem ten režim, chodím spať, denne jem 6 jedál, chodím na nejakú brigadu. A čo máš na tom ťažké, prosím ťa, keď bývaš u mami a polovicu veci ti platí máma s rodinou? Ty koko, to je fakt náročné, obdivujem ťa. Ne, ja ťa neobdivujem. Si mi úplne násmiech, ty nula. Jediný, koho obdivujem, je Lukáš Topinka, pretože to je fakt pán. Má robotu, kde fyzicky maká, cvičí viac ako 10 rokov a naturálne sa stal majster Európy. Pričom jeho superi vôbec nevyzerali naturálne. Takže toto je pre mňa pánko. Takže asi takto nejak to funguje takto nejak to funguje v tom svete fitness. Nenechajte si srať na hlavy. Keď nejaká baba povie, že s body fitnessom prestúpila do wellness fitness, pretože mám rada zdravší životný štýl a tam sa menej sype. Dobre, keď máš rada životný štýl, tak sa na to vyjeb a nesyp vôbec. Alebo nesúťaž. Pretože keby si tak veľmi chcela zdravo žiť, tak sa nepripravuješ na 3 alebo 4 veciach na tú súťaž. Proste zdravo žiješ a robíš to pre zdravie. Ale čo má sypačka spoločné so zdravím? To mi vysvetli. Takže určite vo fitnesse nehľadaj zdravý životný štýl ani v žiadnom profesionálnom športe. Pretože myslíš si, je jedno, či sypeš, či nesypeš, ale myslíš si, že pre tvoje telo, pre tvoj organizmus je zdravé trénovať 3-krát denne? No ja si to teda nemyslím. Pokiaľ ešte nejsi na tej sypačke, tak to určite budeš mať problém s regeneráciou, s klbami a nemusí ťa to chytiť teraz, chytí ťa to za 10 rokov a proste profesionálny šport nemôžeš robiť celý život. Jediný, koho v tomto smere uznávam, je Grznár, pretože na rovinu sa priznal, jak to funguje vo fitness štýle, vo fitness priemysle, vo fitness odvetví. Momentálne
je takisto členom federácie NABA, takže môže byť úplne urytí, či ho chytí nejaká dopingovka, pretože ho nechytí. Takže si môže hovoriť názory na plnú hubu. A je to tak. Presne to, čo on hovorí, to je pravda. Takisto to povedal aj Grznár. Tí ľudia, ktorí najviac propagujú zdravý životný štýl a najviac vám budú hovoriť, že sú naturáli, že sú proti dopingu, tak tí najviac sypú, bráško. Tí najviac sypú. Lebo není reálne, aby nejaký človek, čo hovoril, že je proti dopingu, stál na podi v Olympii. Stál na podi Mr. Olympia. Najprestížnejšej súťaži na svete, čo sa týka bodybuildingu. Rozumieš tomu? Není to reálne. Proste sype sa všade. Ešte viac, jak si myslíš. Takže nenechaj sa zmiasť s takýmito sračkami. No a samozrejme, ja nehovorím, že to je zlé. Nehaním týchto ľudí, ani nič proti ním nemám. Je to úplne normálne. Len jediné, čo mi príde smutné, je to, že sa robia, že to nevidia a že to tak není, pretože to tak je. Ja nikoho nenabádam k dopingu ani k užívaniu steroidov, ale povedzme si na rovinu, proste takto funguje. Ja som si takisto myslel do svojich 18 rokov, že Arnold bol naturál. Vôbec som nevedel, čo sú to steroidy, ani som sa o ne nezaujímal. Až potom som začal troška študovať a zistil som, jak to naozaj vo svete funguje. Takže neklamme mladým, otvorme im oči, ale nenabádajme ich na doping. Len im ukážme, jak to naozaj v tomto svete funguje. V tomto nechutnom fitness svete, z ktorého mi je v poslednej dobe nagrc. Dobre, oky, a dám ti ešte pár logických faktov. Takže tá najväčšia sranda je, keď ti nejaká baba povie, že vieš čo? Kvalifikovala som sa na Olympiu, ale úplne naturálne. Bráško, čo ti fakt jebe? Nehovorím, že sa to vedá, ale je na tebe, či tomu budeš veriť. Samozrejme sú ľudia, čo naturálne vyhrávajú v súťažiach, ako je napríklad fyzik, kulturistika, alebo bikini fitness, ale to nie sú žiadne skurvené rýchlo kvásky dvojmesačné, alebo poloročné, alebo dvojročné. To sú ľudia, čo drú niekoľko rokov. Takže asi tak. A ďalšia vec. Pokiaľ si mal za sebou 2-3 kuričky, 1, 2, 3, 4, 5, 6, vôbec neviem, to je na tebe. A povieš, že už nesypeš, že u teba už steroidy nemajú detekčnú dobu. Pokiaľ si za tie kúry nabral nejaké svalstvo, povedzme 5 kg, 10, keď nesi sprostý, a ty povieš, že už nesypeš, že už si naturál, tak vieš, čo ti na to poviem? Piču si naturál. Vôbec nie si naturál. Naturál je pre mňa človek, čo neužíva žiaden doping, žiadne zákazané látky. To je pre mňa naturál. A človek, ktorý ich nikdy neužíval. Proste, keď si raz sypal, si sypač a sypač budeš, proste. Je to na tebe, či si budeš strať do huby a hrať sa na niečo, čím v skutočnosti nejsi, alebo či vieš s pravdou von. Samozrejme, nemusíš ísť s pravdou von, pretože by si prišiel o sponzorov a ešte by ťa chytila dopingová kontrola. Ale aspoň všetkým netvrď, že si čistý, lebo je to smiešné. Takže asi tak. A druhá časť sú tie baby, čo proste hovorí ti, že nič nesype a tak, a zrazu z nej vyjde, že sa pripravovala na 5 látkach na súťaž, má za sebou hormóny štítnej žľazy, klenbuterol a takéto podobné vecičky, takéto vychytávky, a pýta sa ťa, či je nevie zohnať efedrín, vieš, proste. To sú tí čistí naturáli. Takže asi takto nejak.